už pri 6. dieli Ako sa naučiť korčulovať. Dúfam, že tieto videá máte radi. Ak sa vám páčia, tak ich posunte ďalej, pretože si myslím, že môžu pomôcť úplne hocikomu a dnes sa naučíme dva nové prvky. Takže dnes sa naučíme citrón s otočením. Už sa nebudem venovať zásadám, ktoré pri citrónikoch platia. Ak vás to zaujíma a nevideli ste predchádzajúce videá, tak sa na ne mrknite, pretože tam sme preberali aj citrón dopredu, aj citrón dozadu a dnes si to tak nejako spojíme. Takže teraz sa zameriame skôr na to otočenie. Čo je dôležité pri tomto otočení je práve to, že nie sme na úplne vystretých nohách, sme v kolene, ale pri otočení mierne vychádzame hore z kolena a znovu ideme do kolena. Ďalšia vec, čo je dôležitá, je opäť to, že nemáme nohy od seba, ale paralelne, čiže špičky smerujú dopredu, päty dozadu, nohy máme na šírku bokov a pred otočením, čiže po dokončení citróna spojíme nohy, jednu ruku dáme dopredu, druhú dozadu. Pozor na to, aby ste nemali rameno takto vtočené, ale pekne zasadené do seba. A teraz, ako sa idem otočiť, tak sa nadľahčím z kolena a točím sa v smere zadnej ruky. Čiže sa otočím a znovu zídem dolu do kolena. Ešte raz, v kolene, hore z kolena, točím do kolena. Tento prvok nie je úplne najľahší, ale keď si ho osvojíte, určite budete mať z neho radosť. A poďme teraz my ešte na jeden prvok. A ako druhé sa naučíme taký nejaký veľký slalom, alebo nazvime si to výpady. Toto je celkom zásadný prvok, ktorý vás môže posunúť v korčulovaní ďalej a dosť vám pomôcť. Keď sa práve tento prvok naučíte, bude sa vám veľa nových vecí robiť o mnoho ľahšie, takže poďme na to. Vždy prvok začínam otočená na jednu stranu a končím ho o 180 stupňov pretočené na druhú stranu. Čo je dôležité, že v tomto veľkom slalome som vlastne v tomto výpade a prenášam váhu z nohy na nohu. Tiež je dôležité to, že jednu ruku mám vpredu, druhú vzadu. Opačná noha, opačná ruka je vpredu. Ďalšia veľmi podstatná vec je tá, že zadok nevystrkám von, ale mám ho podsadený pod sebou. A najposlednejšia dôležitá vec je tá, že prvok začínam s nožmo a ukončujem ho opäť s nožmo. S nožmo. Takže dúfam, že sa vám aj tento 6. diel páčil, že moje rady využijete. Ak máte akékoľvek otázky, určite ich píšte dolu do komentárov a vidíme sa zase niekedy inokedy. Buď pri tomto druhu videa, alebo pri nejakom inom. Majte sa krásne a čau.